Ďakujem pekne za otázku. Dnešný program bol pestrý, veselý, detičky boli šikovné, takže môžeme povedať, že zažili sme dobrý zážitok, alebo mali sme dobrý zážitok. Ja si myslím, že tieto akcie sú dôležité z tohto hľadiska, aby sme sa spoznali, aby sme sa videli, aby sme pochodili krajinu aspoň v týchto dňoch alebo v rámci tej kampane, lebo nie podarí sa dosť často pocestovať celú našu krajinu a vidieť Slovákov v Maďarsku v každom regióne. Ja si myslím, že mať hovorcu v parlamente je veľmi dôležitá vec, čo sa týka zastupovania našich záujmov ako Slovákov v Maďarsku, aj keď nie som spokojný s dnešným riešením celkovo, ale myslím si, že je to dobrý krok a každá takáto možnosť, ktorá dovoluje nám zastupovať naše záujmy na čo najvyššej úrovni, je pre nás veľmi dôležitá.